Molnár! Počkaj. No čo, ako si dopadol? No v pohode. Ty ako si dopadol? Čo angličtina? Vieš čo, dneska neskúšal, bude skúšať až vo štvrtok, ale myslím si, že ma to neminie. Nemáš, prosím ťa, dnes večer čas. Fú, sorry kamo, ale dnes večer fakt nemám čas. Ale skúsi požičať tú knižku po slovensky. Budeš to mať skore prečítané a zajtra sa na to môžeme pustiť. Toto s tebou bol vnú... To tieto živočichy tam boli? Tomáš, výborná práca, som spokojný. Keby tak ešte niečo z teba preskočilo aj túto na kamoša, to by bolo úplne úžasné. To ma akože urazil? No dobré, to je jedno. Povedz mi, ako si dopadol. Tak vyhral si, alebo si štvrtý, alebo druhý, alebo... Gratulujem, Molnár. Ďakujem. Ty vole, k čomu? K výhre. Tak vidíme sa po škole. Mhm. Tak ty si vyhral olympiádu a namiesto toho, aby mne si pomohol s angličtinou, tak ideš s týmto nerdom von? Ale ja s nimi nejdem von, to len Majerik nás pozval na nejakú besedu, proste pre víťazov. Akože ty ideš do riaditeľne na čajový dejchanek, ty si sa zbal... Toto nie je kličko level, ty si odstrali niekam do vesmíru. Jasné, že to nie je kličko level, pretože neboxujem. Počujem ma, ty si na tejto škole mohol byť king. Ty si mohol bať báb, koľko by si chcel a vieš čo budeš? Budeš king týmto nerdom. Jeden takýto nerd má IQ vyššie ako 5 takých boxeristov. Dobre, tak tu ťa stopnem rovno, pretože bratia Kličkovci majú obidvaja doktorát. Pozri, nechcem ich sem stále ťahať. Tak ale... ich sem neťahaj. Box je cesta. A nie je to, že sa zavrieš do knižnice a budeš sa učiť. Vieš čo, ty by si mal jednu takú knižku skúsiť. A začni to Janovej Jerovou. Vieš čo, dobre, tak si chod na ten posraný večierok a nezhúďte sa tam zriadite.